Takže čaute, ja som Natibu Fufu a som tu aj na Koľko spí. Čauko! Ja som nevidel. Čauko! A dnešné video je o balíčkoch, teda o balíčku. Takže ja som dostala takýto balíček od Natálky Spis. A ideme ho otvoriť, som zvedavá, čo tam bude. Sú to iba také malé drobnosti, čo som robila. Och, ty si to tak zalepila. Mne netreba dávať do ruky pasku a jej lepidlo. Hej, ona... Bože, ja to nechcem roztrhať. Ona mi dala balíček a všetko. Proste takto zabalenú páskou. Potom skúknite môj kanál, tam bude balíček od nej. Ide mi dať videjko. Videjko. Och, čak to sa... Naď. Ja to tak nechcem roztrhať, čak to je tak pekné. Roztrhaj to. Ale však to je konci. Roztrhaj to. Joj. Ublížilo mi to. Voľne, ty si nenormálne. Čiže wow. Je to fakt úžasné. Je to kôň a je to na magnet. Je to zviečka. Výborná fantázia aj toto. Ale je to fakt super na ťa. A ešte druhé. Je to mega. Mega. Ešte keď mega to neviem. Chválim ťa. Ešte mega to neviem. A toto mi ostalo. Potrháme. Mne to ubližuje. Mne to ubližuje. No dobre, tak to bude koniec videa a učí sa s vami na Natibu Fufu, čiže ja a Natálko Spis. Čauko! A čaute! To nejde zrušiť.